Ahojte všetci, moje meno je Kamil Machálek. Tento YouTube-ový a Instagramový profil sa zaoberá v prvom rade zdravým životným štýlom. Názov dnešného videa 95., ktoré pravidelne prinášam na YouTube a Instagram TV a to vždy po nedeľu o 19. sa volá All You Can Eat. Pre mnoho ľudí, ktorí sa snažia udržať nejaké diete, redukovať tukové zásoby alebo nabrať nejakú kvalitnú svalovú hmotu, je tento výraz viac menej tabu, ale dnes si povieme o tom, ako sa dá All You Can Eat využiť v živote, že to môže byť každodenný proces a človek sa môže krok po krôčiku približovať k cieľu, ktorý má stanovený. Zostaňte naladení na tento kanál, pokračujeme opäť v ďalšom videu. All You Can Eat v sebe zahŕňa dve veci. Jedna z vecí je, že môžete jesť čokoľvek, čo len chcete, a druhá z vecí je, že môžete jesť v objeme, akom si len predstavujete, aj napriek tomu, že ste v diete a chcete redukovať tukové zásoby, po prípade, že ste v objeme a chcete nabrať nejakú kvalitnú svalovú hmotu. To, že môžete jesť čokoľvek, čo len chcete, je na každom, je na vás, či zvolíte viacej zdravé potraviny alebo nezdravé potraviny. Dôležité bude len udržať nejaké zásady, princípy, dodržať tieto veci tak, aby ste sa približovali stále bližšie a bližšie k cieľu a ten cieľ vám budú určovať napríklad kalórie, ktoré máte stanovené, alebo rozdelenie makroživín, bielkovín, tukov alebo sacharidov podľa toho, ako chcete na svojom ciele pracovať. Toto je dôležitá vec, vedieť na začiatku, ako tieto veci majú skončiť a potom už budete vedieť, čo sa do tej množiny viete dosadiť. Druhá vec je objem. Objem jedla môže byť rôzny, môže byť akýkoľvek si len stanovíte, musíte len zvoliť množstvo kalórií, ktoré vás dovedie do cieľa. Ak chcete redukovať tukové zásoby, musíte byť v kalorickom deficite, ten dosiahnete tým, že budete mať väčší výdaj ako príjem, to môžete dosiahnuť tým, že zredukujete svoj príjem alebo navýšite svoj výdaj, ideálne ak to spojíte obidve dokopy a budete mať aj navýšený výdaj, aj zredukovaný príjem, ale zredukovaný príjem neznamená, že budete jesť menej, ale budete jesť viac, menej kalorických vecí a tým pádom sa objem jedla navýši, aj keď kalorický, to bude stále bližšie a bližšie k tomu, čo ste si stanovili. Dôležité je dodržať tento kalorický objem, tento kalorický príjem, pretože ten určuje, ako dobre sa budete k vášmu cieľu približovať. Nezáleží na tom, aké množstvo jedla budete jesť. All You Can Eat teda zahŕňa tú vec, že môžete jesť čokoľvek, čo budete chcieť. Dôležité je len vedieť, že ak chcete byť aj zdraví a nie jesť len hlúposti a uspokojiť svojho ducha tými sladkosťami, tými rôznymi kalorickými vecami, ako sú rôzne fast foody, rôzne dobroty, nikomu neberiem ani toto, len musíte dodržať ten kalorický príjem. Môžete teda jesť čokoľvek, ale je na vás. Ako zdravo budete tento príjem u seba robiť, môžete jesť viacej zeleniny, viacej ovocia, to určite každému odporúčam, pretože najmä v diete ľudia bojujú hlavne s tým, že sú hladní. Už len to slovičko dieta u ľudí nevyznieva tak dobre, ako by mohlo, aj napriek tomu, že dieta je len spôsob stravovania, redukčná dieta je spôsob, ako sa zbaviť a redukovať tukové zásoby a neznamená to hladovanie. Ak budete hladovať, dlho nevydržíte a ak dlho nevydržíte, skončíte a opäť pôjdete v tom začarovanom kruhu od začiatku až pokým raz neskončíte a poviete si, že to na vás nie je. Čiže ak chcete dodržať nehladovanie, zvolte viacej objemové veci, ovocie, zeleninu a veci, ktoré majú menej kalórií, nejaké čisté bielkoviny, kuracie mäso, rôzne veci, ktoré majú síce veľký objem, ale nemajú toľko kalórií a potom si kľudne doplňte aj v zbytkových kalóriách, ktoré vám zostanú, nejaké dobroty, ktorým uspokojíte svojho ducha. Ale ten All You Can Eat začínate každý deň a môžete si dosadiť, čo len chcete. Mnoho z ľudí, ktorí toto video sledujú, to určite robí, len nemá to správne množstvo kalórií, ktoré chce na konci dňa dodržať. A to je tá druhá vec, nemôžete prísť len na napríklad running sushi a zjesť čokoľvek, čo budete chcieť vo veľkom objeme a myslieť si, že budete dosahovať cieľ, ktorý máte stanovený, aj napriek tomu, že by ste napríklad boli v objemovej fáze, kedy chcete nabrať svalovú hmotu, ale keď by ste sa napríklad moc prejedali, moc jedli čokoľvek, čo budete chcieť v objeme, ktorý budete chcieť, naberali by ste určite aj svalovú hmotu, ale v neposlednom rade by ste určite naberali aj veľa tuku a to by ste potom v konečnom dôsledku, keď už by ste chceli zase redukovať tukové zásoby, aby to telo nejako vyzeralo, aby tá forma nejako vyznela, aby tie tvary, ktoré ste tvrdou prácou v posilovni, to objemovou dokázali jednoducho u seba vytvoriť, aby to vyniklo a aby ste vyzerali napríklad na leto dobre. Čiže ak chcete menej naberať tukových zásob, ale naberať viacej kvalitnej svalovej hmoty, je určite dôležité určiť si aj objem jedla, ktorý máte, mať stanovený a ten, teda prepáčte, nemusí to byť objem jedla, ale ten kalorický objem, ktorým dokážete usledovať to, že aj All You Can Eat každý deň, ktorý začínate od nuly, môžete dodržať, môžete jesť čokoľvek, čo budete chcieť a stále krôčik po krôčiku pôjdete k vášmu cieľu, ktorý máte stanovený. Čiže
all you can eat, tak ako som na začiatku povedal, môže byť aj v redukcii tuku, aj v objemovej fáze, môže to byť čokoľvek a každé ráno, keď sa zobudíte, nemusíte mať vôbec naplánovaný deň, môžete jesť čokoľvek, môžete jesť každý deň čokoľvek, každý deň to môže byť niečo iné, alebo môžete dodržiavať určité veci, ktoré vám sedia, ktoré máte overené časom a jesť čokoľvek, čo budete chcieť v správnom objeme, ktorý vám určí napríklad ten strop kalórií, ktoré máte každý deň dodržať. Čiže dve veci sú dôležité, vedieť v redukcii tuku, dodržať správne rozloženie makroživín a kalorický strop, ktorý je dôležité dodržať hlavne pri tom objeme, jesť zdravé veci viac ako nezdravé veci, pretože zdravé veci viacej budujú zdravie a zdravie je nemenej dôležité ako to dobre vyzerať a nie len dobre vyzerať znamená byť zdravý, takže je dôležité siahnuť aj po zdravých veciach, dôležité je tými zdravými vecami si ten objem, aby sme boli spokojní a nehľadovali jednoducho navýšiť a potom môžete aj inými vecami doplniť ten váš kalorický príjem, čokoľvek, čímkoľvek, čo budete chcieť, aby ste boli spokojní. Dôležité je dodržať ten strop, dôležité je dodržať viac zdravých ako nezdravých potravín, dôležité je dodržiavať princípy a zásady, ktoré už mnohokrát zazneli v týchto videách. Toto je 95. video a ja pomaličky toto videjko All You Can Eat budem končiť. Prajem vám, aby sa vám darilo, s čímkoľvek, čo budete chcieť pomôcť, mi kľudne píšte na Instagrame, kde sa volám Kamil Machálek a za každé sledovanie budem vďačný. Môžete ma podporiť aj v tomto YouTube-ovom kanáli, kde mám mnoho odoberateľov, ale stále budem za každého jedného vďačný a keď by som pomohol len jednému človeku, budem naďalej pokračovať, pretože ma to baví, pretože tie odozvy, ktoré sa od vás dostáva, sú naozaj pozitívne a som rád, že sa pomalinky kročík po kročíku, aj keď pomaly, ale iste približujeme k cieľu. Je to dôležité, aby ste nezastavili. Je dôležité, aj keď si potrebujete trošku uvoľniť hlavu, neprestať úplne, treba pokračovať, treba zvolniť, ale určite nie skončiť, pretože keď skončíte, už nikdy neprídete na to, ako tie chyby odstrániť a treba si zvyknúť na to, že tie chyby k tomu patria a tie chyby treba odstraňovať. Na to sme ľudia inteligentní, na to ľudia majú mozog, aby sa stále neutápali v tých istých chybách, ako sa hovorí, do tej istej rieky dvakrát nevkročíš, takže dvakrát tú istú chybu opakovať je už chyba vaša a preto si dajte pozor na to, ktoré chyby odstránite, ktoré chyby už viacej nechcete opakovať a postupne, postupom času budete krásne redukovať tukové zásoby, budete naberať kvalitnú svalovú hmotu a budete pomalinky formovať telo, o ktorom ste vždy snívali a to je telo, ktoré dobre vyzerá, ale v neposlednom rade je zdravé a hlavne funkčné. Čiže dobre sa cítiť, byť od rána naštartovaný ako motorová myš, byť celý deň v energii, ktorá vám dovtedy chýbala, pretože ak dodržujete zdravý životný štýl a rôzne zásady, ktorými sa tento zdravý životný štýl zaoberá, uvidíte, že budete spokojní v tej schránke, ktorú máte, v tom duchu, ktorý vám tu jednoducho rozkazuje a určuje veci, ako máte robiť. Na Instagrame Kamil Machálek, ak si stále neviete dať rady, www.kamilmachalek.sk a celá ponuka služieb, ktorými sa snažím pomáhať ľuďom. Je to tam krásne do detailu rozpísané, pozrite si a možno si nájdete niečo na redukovanie tukových zásob, po prípade na nabratie kvalitnej svalovej hmoty. Ponúkam aj online konzultáciu, ktorými sa snažím pomocou zo pár hodín učiť ľudí, ako sa vyznať v tom svete, ktorý je tak začarovaný pre mnohých ľudí, ktorí si nevedia stále dať rady s tým, čo môžu a čo nemôžu robiť. Ďalšie videjko končí, budem sa tešiť na ďalšie s vami. Dajte mi like, ak sa vám páčilo a ja utekám tento naštartovaný deň po posilovni rozbehnúť tak, ako sa na pravého, zdravoživotno štýlujúceho človeka jednoducho patrí. Ahojte, čaute.